Hele, je rozdíl nějakých 36 cm. Začíná tento souboj pod dobrou, nechcem vás být na Silvestra pod kokou. Funkčné oblečenie. Lebo funkčné oblečenie na nefunkčnom tele, to je to, čo chceš. Na tú zálevku, ale pozor, naozaj fakt len symbolicky. Dámy a pánové, moje asistentka Desana si teď slíkne do půl těla. A já řeknu, protože Desana nesnáší hluk motorové pily, přeříznu ji klasickým způsobem. Naštěstí máme náhradní program. Máme jeden pro vás, dámy a pánové. Zde máme jeden konec. Hajzle. Zavřu oči a jedu na druhou stranu. Jsem zravej, co tam bude. Získáme tak 6 vteřin. Ha! Druhý konec. Máme dva konce a pro vás, který je zatím ve celku. Desana dostane nůžtky. Je to tady přesně uprostřed? Ano. Dvakrát než jednou stříhe, je to přesně? Ano. Dobře. Desano, vezměte si nůžtky, zde mi to přestříhnete. Hej, opatrně, ne, navíckrát, zlomíte to. Tak, máme 4 konce, 1, 2, 3. Ty vole, ještě se ptám, je to přesně? Ano. Určitě, ano. Já proti chlastu nic nemám, naopak. Ale tohle je rozdíl nějakých 36 cm. Ono to nevadí. Já to svážu, protože lepší mít provázek ve celku. A teď se si ale cvrknul do trioly. Tak, je to pevné? Jo, je to pevné. Dobrý, pušte to. Pušte to! Já si ten provázek namotám na ruku. Tak, teď to rozmotáme to. Ty vole. Jak jste to udělala? Čarodějnice. Děkuji za spolupráci, čarodějnice Desana. Milujem tě. No ale čo teraz? No teraz si dám konečně ty věci do skrine. A vy tu čo robíte? Dobrý večer. Dobrý večer. Keď vám povím, že tu čekám na električku, tak mi určitě neuveríte. Dajte mi radši na hubu. A vy? Já myslím, že to je výtah, nejezdí, takže čekám na tramvaj teď. A vy? Já, vy se naď vymožte. Zdena! Toto bude dlhá noc. Se znám, ale to péče právě.
se učitelka nepovolá Vyšvádera, hej, to je sused moje v Alici, že nech ukáže na mapě, kde je Amerika. No, hned Bifoš ukázal, rozumíš? Potom mňa vyvolá, že Milko, kto objavil Ameriku? No, to by si mal vedieť. Však Vyšvádel, nie? No. Dobre, no. Tak na záver už teda mi povedz, že čo by si tak želali? Silvester, Nový rok, čo? Aby bol Paríž hlavným mestom Talianska. To prečo? Lebo som to tak napísal do písomky. Ja tak. Našiel som si divča krásna ako z Ružepe. Vydám si ju za celú škýste. Nebudem sa už viac za inými pozerať. Láska si pýta to, láska si pýta to, láska si pýta to, láska si pýta to. Kolárovcov, keď vidím, tak ma Bačovský napadol. Neviem, či ho poznáte, že Bača stretne takú krásnu slečnu a hovorí, pekná si ty moja, hej, pekná, pekná. Tie šaty, aké máš pekné, pekné, pekná si, pekná, pekná. Pasuje ti to takto, aj tie vlasy, pekné, také vlasy máš, pekné, hej, pekná, pekná si. Aj tie topánky, joj, pekné, pekné máš tie topánky, pekné, pekné tie gorále, tuto máš krásne, joj, pekná si moja, pekná. Naozaj ti to pristane. Počúvate, Bača, vy ma chcete pretiahnuť. Aj múdra si moja, aj múdra. Ja mám jeden taký, že slušný, ale dlhý. Daj! Že sedí chlapík uholiča... Nechceš mať neslušný a krátky. Sedí chlapík uholiča a hovorí, ja mám slušný a dlhý, už to samo o sebe je niečo. Sedí chlapík uholiča... Toto nemôže dobre dopadnúť. To sa už rýmuje! A pýta sa ho, že pán Holič, vy ste taký skúsený, cestovaný, že kam by som mal ísť na dovolenku, nie? Kde by som sa mal vybrať? On, choďte do Talianska, baby krásne, krv a mlieko, pizza chrumkavá, nádherná. A keď sa vám podarí ísť do Vatikánu, tak tam, keď budete mať šťastie, uvidíte pápeža. On, jo, to je celkom dobrý typ, tak ide do Talianska, úplne zle. Baby fúzate, celé, visí to, jak loveckému psovi uši. A, pizza úplne, že jak frisbee, vieš, tvrdá, všetko možné. Ide do Vatikánu, tam narvaté ľuďmi, hovorí, kašlem na to, idem domov. Taký znechutený príde domov, zase ide tomu holičovi o dva týždne. A ten mu hovorí, no čo, ako bolo v Taliansku? A on hovorí, že viete čo, mali ste pravdu. Baby nádherné, krva, mlieko, pizza, chrumkavá, všetko. A išiel som do toho Vatikánu a zrazu pozerám, začínala bohoslužba a jedno miesto vpredu bolo voľné. Tak som si tam sadol, tak sedím a zrazu oproti mne pápež, dáva mi ruku takto na hlavu a pýta sa ma, synu, a teba kedy debil striha? Jo. Dobrý večer. Mou. Motivo Futuring Krímeš. Ideš, Janči. Adela dnes dostane do húpy. Dúfam, že máš poistku na zuby. Oblečím ti kožu na ruby. Celého ťa naskladám do trúby. Hej, skončite s týmto smiešným tančekom. Nerobte hambu pred svetom. Spravil som to s Terminátorom. S Blunsa vysenil bodka kom. Oči, že sa voláš Latila Vek. Netvár sa jak nejaký nadčlovek. Poviem ti to rovno, máš svoj vek. Požúvam ťa, kamarád, jak Štolvek. Upokoj sa, Janči, bratčekom, jedna rana bude po všetkom. Ukončíme tento súboj pod dobrom, nechcem vás byť na Silvestra pod kokom. Zbijem ťa jak hada, milý brat, musíme ho celkom rozobrať. Dám mu facky ba aj tri, poletí rovno pod Tatry. Zožeru ho riečne onda tri, zvyšky hodí Bača do vatry. Dalím faciek pár, napravil im pár, s
silvestrovský dar, už chystají kar, dostali K.O. Krátka bohá show, zbyli lopatou, dali do huby, nemají zuby, dostali K.O. Sa vybavila, počujete, podprsenka, tričko a mali tam aj také tie prístroje, čo ja neviem, čo to robilo. To bolo na rameno, na nohu, hovorím, keď idem, nech som jak profesionál, lebo ja som videla taký film s Jackie Chanom, Tuxedo sa to volalo. On sa obliekol, počujete, jeho striaslo a on mal tú silu, hej? Ja som sa obliekla, všetkých ostatných striaslo. Ale si hovorím, nevadí, nevadí, hej? Čakala som na ten moment, ja každý druhý politik na NAKU, idem ja do toho. Tak som, vieš, a už som sa teda začala som bežať. A bežíš a na začiatku ti to príde super. Taká vyobliekaná s tými pasmi, vieš, ľudia sa usmievajú, vtáčiky čvírikajú, bežíš si, si hovoríš, že ako dobre. Však mám aj kondičku z tej základnej školy. Pozrieš sa, že koľko bežíš, že 300 metrov. Bežíš ďalej, ešte ti je chvíľu dobre. Potom sa pozrieš, koľko bežíš, zase, že 500 metrov a už ti prestáva byť dobre. Už teraz ale moc netlieskajte, lebo chcem bežať toto do konca. A bežíš, už ani ten beh není to, čo to bývalo, hej, to už ťa bere do strany. To už vyzerá jak Stephen Hawking po prvej rehabilitácii. A už si začneš dávať dohody sama so sebou, že po ten stĺp. Lenže ten stĺp sa začne hýbať. Normálne všetko, kde tie prístroje na tebe to týka. Tebe sa ľudia uhýbajú, lebo sa boja, že ťa normálne vybuchneš kdesíka za chvíľu a počúvaš tie prístroje, jak robia, že ty kráva, že si išla behať. Priate, a potom niekto dá na internet, že ja prídem domov a dám si svoj 10 kilometrov a dám si vodu s chia semiačkami. Čo ti šibe? Však ja som nevedela, či ja som a nie, že chia semiačka. Chápeš ma? Priatelia, nie všetky predsavzatia sa musia splniť na to, aby sme boli šťastní. Ja jediné, čo vám želám do ďalšieho toho roku, je to, aby ten rok bol taký ako ja. Veľký a veselý. Ďakujem veľmi pekne. Stanie rana stole, čašnička bosa, vidím nohy hole. Z tvrdého cesta kúka na mňa treska. Pýtam si steak a chcem ho ešte dneska. Steak mám na stole, chýba mu sol. Osolte mi ho okamžite. Osolte mi ho okamžite. Okamžite. Špagety suché, fettuccini mastné, čašničky hluché, ja normále žasnem. V kuchyni vrieskam,
kuchár rezeň plieská. Pýtam si stej a chcem ho ešte dneska. Urobíme to tak, budem vás oslovovať pani Mária. Áno, ďakujem pekne. No a ty sa ako voláš moja? Ja som Carmen. Carmen, krásne meno, Carmen, no. To ja poznám takú operu, Carmen. Môžem zaspievať? Možno neskôr. Áno. Na. Opera Carmen, čo som vyhrala? Môžeme už začať? No tak, samozrejme. No tak, prejdime rovno k prvej otázke, dobre? Ako sa volá nádoba, zväčša kovová, určená na dlhodobé skladovanie netrvanlivých komodít, najmä potravín? Koko. No, opatrne, kuku, dobre s tým slovom. Nie, že sa strápniš hneď na začiatku. No. No, idete na to veľmi dobre, pán Kuláček. Kon? Áno. Kon. Začína to na kon? Áno. Kon. Už viem. Áno. Kondom. Pani Mária, čo som vyhrala? Vy už ste videli kondom zo železa? No tak, ja nie. A vy, hej, vy beťárka, čo? Ani ja nie. A najmä kondom neslúži na uskladnenie netrvanlivých komodít. No dobre. Vy ste nejaká moc múdra, hej? No. Ja náhodou o týchto veciach niečo viem, áno? No. Vy si myslíte, že nič neviem o tomto? Všeličo o tom viem. Ja nie som ešte taká stará konzerva. Áno, konzerva, je to tak. No tak ale to sa nehnevajte, toto. Kuku, ty sa ma nezastaneš, to čo sú za moresy, ale nadáva mi do konzeriev. To kde vás naučili takéto, tuto v slovenskej televízii, že súťažiacim nadávať, nehambíte sa? A navyše som od vás ešte aj o trochu staršia. O trochu? Pani Mária, upokojte sa, konzerva je správna odpoveď a vy vyhrávate 1-0. Tu zálevku, ale pozor, naozaj fakt len symbolicky. Prepáč, som ťa trošku obľal. Nič. Nejde o to. Hej, môžeme rôzne zálevky pripravovať. Napríklad, velice dobrá zálevka je zálevka Logdry. Počkaj, ja to poviem, už sa ti plesie jazyk. Long drink je takzvaný dlhý drink, ja? Co sa takto zoberie do ruky fľaša, ja? A dlho, čiže long, sa pije. Predvediem, dovolíš? Nie, o to! No, vážne, televízne. Vážený televízny. A tak nemusí byť až taký long, aby si všetko ako nevylongal. Ale keby sa nám náhodou vážený televízne oddelenie keby stalo, že sa nám zálevka minie, nevadí, môžeme iné zálevky pripravovať. Napríklad velice dobrá zálevka. Zálevka je zálevka boule. No. Diktovať recept, diktovať recept. Nefungujem. Nehovať, ja to poviem za teba, aby si nikto nič nevšimol. Lebo
na mne to není vidno, ja strašne veľa znesem. Vážené, televízne, teraz si píšte, čo všetko pripravuje tejto skvelej noblesnej lahodky potrebujeme. Potrebujeme 2 litre vína. Platím. Počkaj. Platím, nechaj, to je na mňa. Sme není v krčme. Tu sme ešte televízore. No ja dodiktujem recept a potom pôjdeme si dať pán. No, potrebujeme 2 litre vína. Toto je čo? Ja, no tak... Môže byť aj bažán, najhoršom. Ale keby nebol, nič sa nedeje. Potrebujeme boule, hovacky veľa boule, hektolitre boule potrebujeme. Potrebujeme jeden, no, jak sa to, jeden pomaranč sa zalúbil. Ahojte, smieškovia. Ja som oslavoval raz Silvester v africkom Nairobi. S jedným náčelníkom kmeňa Chongo. A keď sme tam oslavovali, tak chceli po mne, že aby som urobil TikTok. Tak som vytiahol telefón, som ukázal, že mám TikTok v telefóne. A on že nie je TikTok, TikTok. Tak som nevedel, čo je to ten TikTok, že... A teda mi povedal, že si mám dať dole košelu. Tak som si dal dole košelu, začal som sa, že nie, TikTok, že aj nohavice. Tak som si dal dole nohavice a potom, že nie, TikTok je celé, všetko. Zrazu som tam stál v Adamovom ruchu, normálne, a teraz povedal, že teraz urob, že TikTok. A som urobil, že TikTok. A začalo to tam behať, 5:30, 12:00, 9:00, 15:00, hej? Normálne, a to bol ten TikTok. A to vám chcem dať taký návod na Silvestra, že takto sa môžete zábavať. Toľkoto zážitkov. A ja sa s vami lúčim a prajem vám krásny, veselý Silvester aj z TikTok. Nasledujúci to bude náročnejšie s peniazmi a aj muži budú konečne počúvať to, čo my ženy počúvame, že nevieme robiť s peniazmi, nevieme šetriť, nevieme vy s peniazmi. Chlapci, my s peniazmi vy zvieme, len sa s nimi nevieme vrátiť späť. maličky problémy. My akože my máme trošku taký problém, že s nami tie peniaze hovoria, hej? Ja neviem, prečo si vybrali ženy. Možno preto, že sme inteligentnejší, aj neviem. Ale ja keď mám tu 100 eur, ona sa so mnou rozpráva. Ona mi hovorí, rozmeň ma. Aby mohli moje detičky ísť do sveta. A ja keď môžem, ja pomôžem. A ja, vieš, ja keď niečo kúpim napríklad domov, ja tiež chcem prísť domov sa pochváliť, ale nie. Ty žena, ty kúpiš si nejaký, kúpila hypoalergenný, neviem, aký antistatický vankušik, prídeš domov a príde výsluch, koľko to stálo, na čo nám to bude, nemáš už také. Vtedy, jak si myslíš, že tvoja žena je slabá v matematike, zabudni, tam sa načítava vzorec. Tam ide, že reálna cena, minus riziko hadky, minus povolený budžet na hovadiny. To sa celé zaokrúhluje s milosrdnou lžou na spodok. Tam sme niekde na polovici reálnej ceny, jak sa dá nahlasiť, jak nie ešte raz. Takže ja sa teším, že si toto vy, chlapci, vyskúšate celý rok s peniazmi. Bude to ťažký rok, ale viete, čo ja mám rada niekedy, keď dopredu vieme, čo nás čaká, keď niekto povie tie zlé správy na začiatku. Elektrika ide hore, plyn ide hore, republika ide hore. Treba sa trošku, aspoň sa človek vie tak pripraviť. Chcelo by to na záver aj nejakú akože dobrú správu. Mám dobrú správu. Máme jeden druhého. Som myslela dobré správy. No.
Priatelia, my sa rozlúčime s tým, že dúfame, že Ohňostroj bude striekať 13. dôchodok a príspevky. A prajem vám úžasný, krásny rok 2023. Moje meno je Simona a toto bol... Simonin priateľ. Takže... 10, 9, 8, 7, 6, 5... Dobre, no. Janičky zastal, Janičko ju postal a potom